slnečko, studené. Začíname ďalšiu prepravu. Idem nakladať do Rosiny. Máme to ešte celé zahmlené, to auto, kým sa zakúri. A idem niekde do Pátoviec, alebo kde, niekde k Uleviciam. Takže dúfam, že tam bude pekné počasie, lebo hlasia teraz 2 týždne celkom pekne. Tak zoberem si nábytok, ktorý veziem. Zoberem si nejaké potraviny, možno aj varič, kľúčovú dierku a ideme na to, pšatele. Takže treba začať každý deň s dobrou náladou, pretože keď človek začne deň so zlou náladou, tak potom ten deň aj tak vyzerá. A medzi tým, alebo predtým ešte, kým vyrazím, mám ešte nejakú hodinku, mám ísť na poradu, uvidím, idem volať do firmy, že ako. A mám ísť ešte, idem si ešte umyť dodávku, až najdem s takou špinavou, lebo však je už zaprasená. Takže umiem dodávku, aj to tu trošku pospratujem a pôjdem na poradu a vyrážame. Tak máme naložený, šatele, idem si to ešte domov poprichytávať, až to dovezeme v celku. Je to nejaká starožitná komotka, Ľubko mi bol pomôcť. A vyrážame do Levíc a pri tej ceste sa zastavíme pravdepodobne aj v Banskej Štiavnici, keďže už ideme na cesty, tak nech to má aj nejaký taký zmysel ako posledne. Pravdepodobne si zoberiem aj drona, aby sme si čosi aj natočili, pretože Banskú Štiavnicu milujem úplne najviac zo slovenských miest. Asi jedno z najkrajších miest, ktoré som v tejto našej úžasnej krajine objavil, takže máme sa dneska na čo tešiť. Ránko je krásne, naložené máme, ešte natankovať, umyť a všetko bude v pohode. Naložená kľúčová dierka, naložené držiaky na kavu, vreckovky. Každý si to vyloží po svojom, dobre, ale nevadí. A vyrážame na cesty, ideme ešte tanknúť a ideme kúpiť, som zistil, že nemám plyn do variča, nebudem sa spoliať na to, že ho na pumpe nekúpim, přátelé, lebo Slovensko je Slovensko. Takže zastavíme sa v Inekuse a ideme, vyrážame. Naložený, všetko na poriadku, vyzerá, že bude pekne, počasíčko, jak vyšité. Musím aj hladné oko nakrmiť a ideme na to. Vybralo a cesta pokračuje, přátelé, smerom na Kremnicu a na Žiar nad Hronom, Novú Baňu a niekde tam, neviem, kade úplne presne, kde ideme, lebo nemám navigáciu zapnutú. Ale natankované máme, kávičku sme vypili, kľúčová dierka je spokojná a pokračujeme v ceste. No, takže volal som na miesto vykládky, přátelé, a samozrejme máme zlé číslo, dovolal som sa úplne niekomu inému. Takže uvidíme, jak to dopadne, pretože celá táto doprava je tak objednaná niekým. Že laskár. Čo? Že laskár. Jak laskár? Laskár. Čo je laskár? Ja neviem, tam bola, že laskár a doprava. Aha, lebo si dodávkar a môžeš byť som laskár. Som kár. Alebo môžeš byť iba kár. Dobre, takže uvidíme, či vôbec to dopravíme tomu človeku, ktorému máme, pretože objednané to je cez jedného človeka. Vyzdvihli sme to úplne u nejakého cudzieho človeka a vezeme to nejakému tretiemu cudziemu človekovi, ktorý nás má vyplatiť, tak som zvedavý, jak to bude. No ale uvidíme. Ne, zúfame. Jedlo máme. Máme krásny deň, zastavíme sa v Banskej Štiavnici, takže pohodička.
uvidíme, ako táto genéza bude pokračovať, přátelé. No, máme si nejaký hotdočík. Na vecko treba ísť. A vecko treba ísť. A tak, přátelé. Jaký chceš hotdog? A čo by si chcela? Tak mám počkať na teba? Paniny chceš? Šatele, a pri ceste, jak ideme do, nakoniec do Levíc, lebo pán, že v Batovciach nebude, sme sa zastavili tu na, a mnohí z vás už tušia, kde sme, pretože my v rámci dodávkarčenia chodíme aj po zvláštnych miestach, keď máme niečo pri ceste, jak sa povie, pretože kľúčová dierka. Tak toto je čo? To je nejaká reštaurácia. Kláštor. Reštaurácia Kláštor. No, nie je reštaurácia. Či je? Neviem, bol som sa tam vychcať. Zastavili sme sa na strede Európy, přátelé. Tu je stred Európy, tento kameň. Víš? Stred Európy. 17. júl 1992 či 82. Máme vyložené. Zabudli sme natočiť areál tej krásnej firmy, v ktorej sme boli, pretože sme riešili ešte nejaké technické veci. A ideme pozrieť jednu starú kamošku, teda mladú, ale dĺžkou priateľstva starú. Musím ísť. No, potreboval som sa uhnúť na kľaďaku, takže ideme desi do Minže Pinže. Niekde na pumpu. Na túto slovnostku sa dá otočiť, dá. Pri STK-čke na slovnostke. Takže my musíme ísť za ňou do práce vlastne, že? No, ale som jej telefonovala a zrušila ma. Zaparkovať. Všetci tu poparkovaní. A tak už sme opustili Levice. Pokecali sme ešte s jednou starou známou, ktorú sme stretli, respektíve nestretli, za ktorou sme boli, lebo sme vedeli, že tu býva.
odsťahovala od nás zo Žiliny, tak sme boli pokecať. No a valíme smerom niekam na Banskú Štiavnicu, Šátové. Tady krásne rovinky. Užívame si, jak keby to bol Route 66, rovinka jak prasa, hore-dole. Prejdeme si to. No a troška ma mrzí, že sa zamračilo, lebo som si tú Šťavnicu chcel tak vychutnať a porobiť si aj nejaké dronové zábery. Tak dúfam, že nezačne pršať, lebo nakoniec ani s tým dronom nevyletíme. Takže samozrejme doprava vyložená, zákazníkovi sme to odovzdali, takže prakticky aj to, čo bol problém s číslom, tak to bolo iba omyl, takže číslo poslali správne. Pozor, sanitka. A pekne sme to vyložili. Doprava je vyplatená, takže valíme zase. Ďalej si mi už po svojom. Ty, ale to sú iné rovinky. Toto. To už, hej, je paráda, přátelé, toto. Iná. Á, tam je aj. Krásne, jak z rozprávky, ty kokos. Krásne je, no. V takéto rytné žľaze to tu prečo postavili? To musím o tom niečo prečítať. Začíname pociťovať aj hlad, přátelé, a vybrali sme sa, že ideme sa na počúvadlo najesť. Máme tu aj varíč, máme tu aj mäsko nachystané, takže ideme si romanticky na počúvadle spraviť obed. Kúpil som aj čerstvé rožky, no ale keď vidíme, aká je tu cesta, přátelé, tak akože zašli sme trošku bokom od našej trasy, ale akože tá cesta je, no neviem si to tu predstaviť cez zimu, ale na druhej strane je tady fakt nádherný, přátelé. Je proste jesenná príroda, krásna. Je kľúčová dierka, sa z toho vytešuje. Čo? Dali sme cix pauzu, přátelé, je tu fakt krásne chránená oblasť Šťavnické vrchy, prináša mnoho nádherných jesenných pohľadov aj na cikajúce dievčatá, ale je tu fakt akože nádherne. Lúka, by som sa nečudol, keby tu stádo medveďov na nás vybehlo, tak ideme porobiť nejaké fotky a ideme na počúvadlo robiť obed, aj keď sa nám zamračilo, no škoda, lebo bolo krásne, keď sme šli po ceste. Slečna, vy ste modelka? A chcete byť modelka? Mám pro vás takú ponuku. Mám 20 tisíc. Mám tady 25 tisíc korun. To je málo. Tak za toľko neberiem. Dal by som mi 40 tisíc. Pozeraj na to, na tú krásu. Wow. Jak v Švajčiarsku. Inak pekné.
Pane. Kým prídeš, ja už budem mať uvarenú. Mne už sa to tu pekne varí. Varí sa mi tu jedlo na počúvadle. Na palete. Na palete varíme. Takto krásne. Točíme jeden druhý. V krásnom prostredí. Dobre to vypadá. Nemiešajte, samozrejme, nevarte plastovú lyžičku, ale inú nemám. Mne by jenom zajímalo, kde udiali soudruzi z NDR chybu. Čo už. Ktorý muž ti pripraví takýto obed v prírode? Tak som zagebem vždycky všetko, ale tak vonia to skvelé. No. Nie na to sa dobre najesť. A pojdeme sa ale napapať túto... Na lavičku. Na lavičku k moru. K moru? Mám ti lyžičku čistú. Ten už hlad ti ovládá... Mozek. Tvojej mozgovej bunky. Aj to ochladí, potom to... Musíš túto, vieš, pozri, jak to krásne. Daj, zažneme. Natoč toto. Tak to chytíš? Kasne to horí. Kasne. To je prvý adventný, zapaluješ. Romantický obed. Na jazere, v šatele, na lavičke. Si dáme. Počkaj. Ja ti to utrem. Malo by to byť rovnako. Dáme si to takto oproti sebe. Že ja ti to utrem a ty si sa mi tam posadil. Ty si bol. Ja tebe vyberám vreckovku, aby som ti to utral s vreckovkou. Lenže mám v ruke rohlíky. Vyberáš vreckovku? Idem takto pekne to urobiť a prestrieť ti. Lenže s jednou rukou sa to zle robí. Som ti chcel prestrieť takto pekne. Boha, toto je... Takto som ti to chcel prestrieť, utrieť a dať ti to takto. No. A teraz si sadla ty tu a tu je prestreté a je to celé na hovno. Moja práca vyšla na nezmar. Ja si tiež takto prestriem. No, díky. Takže dám ti jeden rohlík k tomu. Ja si dám jeden rohlík. Takto obedujeme. Takto obedujeme ako správny dodávkari na takto nádhernom mieste. Přátelé, hentam je zaparkovaná dodávka. Dobrú chuť. Aj chleba. Je to dobré? Hlavne páhe. Pažravá. Výborné. Je to výborné? No a to hovoríš len preto, lebo máme žrada. Naozaj to je dobré. Môžem sa vydávať. Spratané. A ideme. Teo! Teo! Teuško! Nič nereaguje. Hej, počúvaš? Ďalšieho jazera.
Ale tie jazera tu na niečo boli, to sú tie Banské jazera podľa mňa. Vidím, tam je nejaká stará štôlňa. A tie jazera tu na niečo boli. Oni buď zadržiavali tú vodu, ktorá preteká do tých baní, alebo neviem, ale určite sú tu nie náhodou, lebo toto sú umelo vytvorené jazera. Mora, aký som múdry, ty kokos. Jak rádio. No. Takže sme sa najedli. Na jazere počúvadlo. Sme sa napapali, přátelé. No a teraz ideme... Ideme do Banskej Štiavnice. Dúfam, že som išiel správnym smerom, lebo... Dúfam, že aká tu je poradnická cesta. Nie som si úplne taký istý, či idem dobrým smerom, ale tak snáď áno, ideme pozrieť. Mesto Banská Štiavnica, ktoré ja vnútorne strašne zbožňujem. Deti mám tu. Nechajú tam, kde si asi. Potom aj tak ti budem musieť dávať. Ale tu je pekná cesta, motorkár za nami ide popustiť. Takže už sme v Banskej Štiavnici, přátelé. Ak sa nemýlim, takzvaná Slovenská Florencia. Už to tu začne. V Banskej Štiavnici jazdia takéto auta. Je to tu kasné. Typek je frajer. Milujem toto mestečko, priateľia. Tak tu by si mal tak pohrebný ústav spraviť. Ja tu čelové priestory. Toto je tá, nie je toto tá reštaurácia tých troch, tie tri groše, či čo to bolo? To bolo niekde tu? Nie, nie, nič. Tento je ono s tým zeleným, nie? Viem, že to bolo niekde tu. Kosmopolitan. Penzión. Reštaurácia, bowling a bar. Papierníctvo. No a tu prichádzame na úplne, že... Historické centrum. Dodge Challenger, auto, ktoré budeme mať za chvíľu vo videu. Je pekné. Aj kľúčovej dierke sa to páči. Tam hore viem o takom krásnom niečom, čo ti poviem až potom. To si tu chodíme uličkami Banskej Štiavnice v rámci dodávkarov. Sme si dali nejakú skratku. Teraz už neviem úplne kde sme. Lebo len to je ten kostelík, kde sme boli. Tam potrebujeme ísť. A toto je ten kostelík, kde nechceme ísť, ale musíme ísť asi tadeto, miláček.
Tak sme si v rámci vlogu zašli na kafičko. Na kafičko a kávu nemáme. Áno, si kávičku, lebo... Pretože... Čo je, dierka prišlo zle. Ja som od rána nepila nič. Ja som si dal... Ja neviem, čo som si vlastne dal. Zázvor s niečím, neviem s čím, no jasné. Ja musím vykydať vždycky. Ja keď som ja robil bordel všade, tak to aj som ja. Dobre, práce! A je to tu krásne, krásna atmosféra. Neu, ty aj policajt. Ty si, Adio, ja tam sme boli. Tak to je iná skratka. Však ti vravím, že sme presne vyšli v tej, oproti tej reštike. Je to krásne mesto, priatelia. Mám ho strašne rád. To do nej pôjdeme, až keď pôjdeme naspäť. Nemožno mi ťa neľúbiť. A Přátelé, tak banku lásky sme nedali, štvornu sme nedali, pretože sme na Slovensku. Vlastne sme nedali nič. Pretože sme na Slovensku a o 5. o 4. už je všetko zavreté. Za chvíľu pozatvárajú reštiky a nebude sa tu dať ani nájsť, ale nevadí. Prešli sme sa po najkrajšom, jednom z najkrajších miest na Slovensku. Máme asi na medňa. Musíme sa byť, no, minimálne na 2 dní. Už nám zomrela aj GoPročka, čiže si musíme kúpiť nejakú inú kameru. Takže poďme do dodávky. Tu sme našli tzv. Chránič okapových rúr. Predpokladám, že to je oveľa kuriadna pasovina našrobovaná do domu, přátelé. To je level. Si zabil? Si rozchodil? No si zabil. Kukus, jeden domček a 6 popisných čísel, přátelé, toho pani poštárka, toto musí mať komplikované. No bo... Slovenský street art presne všade. V našich historických mestách je to vidieť, všade sú podpisy. Všade niečo nalepené. Že SMS. To sme my. To sme my, Slováci. Všetko poničiť, všetko pekné. Nechcem byť vulgárny. Ale? Ale? To. Ty hajzle jeden božkivej, tu je nuzberbnosti, kam sme to dojeli. Vidíš? Zdržím sa slova radši. Kostolík. Čo nám smieva? Přátelé, opúšťame Banskú Štiavnicu, bolo to tu skutku krásne, zbožňujem toto mesto. Tak sme nič nenavštívili, ale... Navštívili sme peknú kaviarničku. A lepšie ako nič. Aj
v rámci práce na dodávke človek môže zažiť takéto krásne veci, krásne miesta, pretože zašli sme si viac menej asi iba 10 alebo 15 km navyše od trasy, ktorou sme šli v rámci práce a proste užili sme pekné veci. Cez Kremnicu. Cesta späť, přátelé, ubieha dobre. Zatiaľ žiadne kolóny. Vyzerá, že by sme sa mohli domov dostať v nejakom normálnom čase. Dneska sme toho postihali. Ajajaj. Strašne veľa. A táto práca ťa musí baviť, lebo toto ma na tej práci baví. Pozrite sa na ten krásny kostolík. V Banskej Štiavnici. Vysvietený, to je tá energetická kríza. Čo si myslíte, mali by byť teraz pamiatky zasvietené, alebo by nemali byť, keď nám niekto odporúča si sťahovať kúrenie na 18 stupňov doma a samosprávy proste nechávajú vysvietené takéto kostoly a hrady a pamiatky. Čo si o tom myslíte, že keď je energetická kríza, tak by sme to mali pozhasínať, nie? A svietme, keď to je dobre. No, přátelé, vchádzame do Žiliny. Už to nejdem ani na mňa otáčať, lebo to ani neuvidíte. Takže koniec tohto dnešného tripu, tešil o nás. A dajte tu odber, like, koment, přátelé. A vidíme sa pri ďalšom videu zo série Dodávkari. Tak sa majte krásne. Čaute!